Najvážnejšími témami sú tie, ktoré sme prerokovali už pri spoločnej vláde minulý rok a našich bilaterálnych doterajších rokovaniach, a to je najmä niektoré legislatívne, zmena niektorých legislatívnych krokov, pretože legislatíva nám bráni napríklad v zámene vojenskej techniky. Bavili sme sa o tom, ako ďalej pri obstarávaní novej techniky, najmä ako budeme pokračovať s letectvom. Spolupráca medzi Českou republikou a Slovenskou republikou samozrejme je pro nás prioritní i po stránce obrany. My jsme si vyhodnotili zaprvé tu práci našich jednotlivých pracovních skupin. Samozřejmě, že jsme se dotkli i otázek vyzbrojování, to znamená pořizování majetku, a na okraji tohoto jednání jsme samozřejmě také zmínili i naše hlavní téma, které v současné době rezonuje v České republice, a to je, jak dál s nadzvukovým letectvem. Thank you very much. Thank you. We are here for today, so thank you for your hospitality and thank you for all the help in logistics. Ja sa stretávajú o mnoho častejšie a majú veľko lepšie vzťahy a styky ako ministri obrany. Môžem predstaviť náčelníka generálneho štábu a svojich najbližších spolupracovníkov. Som rád, že sme tieto dva dni využili na takéto rokovanie.